V minulom videu sme sa začali zaoberať permutáciami s opakovaním, no a našiel som jeden veľmi pekný príklad, kde si to môžeme precvičiť. Určí počet spôsobov, ktorými možno umiestniť všetky šachové figurky kráľ, dáma, dve veže, dva kone, dvaja strelci a 8 pešiakov, takže to je len šachové figurky len jednej farby a musím si trochu upraviť pero, takže šachové figurky len jednej farby. A máme tu dve časti otázky. Na dva pevne zvolené rady šachovnice a po B na dva ľubovoľné rady šachovnice. Tak sa na tým poďme pozrieť. Toto je naša šachovnica, ktorá má nejaké rady a taktiež má nejaké stĺpce. No a my sa zaoberáme len radmi. To znamená, povedzme, že v prvej časti otázky máme umiestniť na dva pevne zvolené rady. Tak povedzme, že máme umiestniť našich pešiakov na tieto dva rady, ktoré sa nachádzajú tu. No a každý z týchto radov má samozrejme akoby 8 stĺpcov alebo 8 týchto jednotiek, na ktoré budeme pokladať naše figurky. No a bude sa samozrejme jednať o nejaké permutácie. No a bude sa jednať konkrétne o permutácie s opakovaním, keďže keď sa nad tým zamyslíme, naše prvky sa tu opakujú, keďže tu máme dve veže, dva kone, dvoch strelcov a 8 pešiakov, tak niektoré naše prvky sa jednoducho opakujú. No a teraz myslím by som vám už mohol predstaviť, ako oficiálne zapisujeme permutácie s opakovaním. Keď budeme mať permutácie, variácie alebo kombinácie s opakovaním, tak zapíšeme takúto čiarku. No a teraz, keď si idem zapísať, o akú permutáciu sa jedná, tak ja si jednoducho vypíšem počty týchto mojich jednotlivých prvkov. To znamená, začnem od najväčšieho. Mám 8 pešiakov, to znamená 8. Mám dvoch strelcov, a to znamená 2. Mám dva kone, 2. Mám dve veže, 2. Mám dámu, to je 1. Mám kráľa, to je 1. No a my sme si povedali, že pri permutáciách z opakovaní budeme vychádzať z našich klasických permutácií. No a pri našich klasických permutáciách bol vzorec len n umocnené, kde n je počet prvkov. A presne takto spravíme. Aký je počet prvkov v tomto prípade? Keby sme si to spočítali. N sa v tomto prípade rovná 8 plus 2 je 10, plus 2 je 12, plus 2 je 14 a plus 2 je 16. To znamená, že v čítateli budeme stále mať našich 16 faktoriál. No ale do nášho menovateľa si musíme umiestniť práve tú špecifikáciu, že sa jedná o permutácie s opakovaním a teda dáme si sem faktoriál všetkých týchto jednotlivých častí našej permutácie. Keďže v 8 pešiaci musíme tento náš veľký počet zmenšiť o týchto 8 pešiakov, ktorí keby sme ich medzi sebou vymieniali, tak je to v skutočnosti rovnaké rozostavenie. Taktiež musíme si dať 2 faktoriál, 2 faktoriál, 2 faktoriál a ešte 1 faktoriál a 1 faktoriál už myslím nemusím písať. No a čo nám teda zostane? Poďme si to skúsiť nejak zapísať. A budeme teda mať, povedzme, že si hneď našich 16 faktoriál vykrátime z 8 faktoriál a zostane nám teda 16 krát 15 krát 14 krát 13 krát 12 krát 11 krát 10 krát 9 lomeno a ešte nám tu zostalo 2 krát 2 krát 2. To znamená, že máme 2 krát 2 krát 2. Teraz naša dvojka sa môže krátiť s desiatkou, tu nám zostane 5. Ďalšia dvojka sa môže krátiť s 12, tu nám zostane 6. A táto dvojka, povedzme, že sa kráti so 14. No je to v podstate jedno. No a teda našim výsledkom by malo byť toto násobenie, ktoré je v čítateli. No ja už som sa poučil z predošlého videa, kde sme sa dostali k veľkým číslom a pripravil som si kalkulačku. Tak si to poďme zadať. Budeme mať teda 16 krát 15 krát 7 krát 13 krát 6 krát 11 krát 5 krát 9. 16 krát 15 krát 7 krát 13 krát 6 krát 11 krát 5 krát 9 sa bude rovnať a máme tu 864 miliónov, takže máme 64 miliónov 864 800 možností. Tak to je naozaj veľmi veľa možností. No a teraz, takže sme dokázali vypočítať prvú časť otázky. Na dva pevne zvolené rady šachovnice môžeme tieto naše figurky usporiadať takto veľmi veľkým množstvom spôsobov. Takže to bolo naše Ačko. Teraz naše Bčko.
na dva ľubovoľné rady šachovnice. To znamená, povedzme, my sme zistili, že na tieto dva rady šachovnice ich môžeme rozostaviť takto veľkým množstvom spôsobov. No a my teraz vlastne sa nám budeme posúvať s našimi radmi. Naše dva rady sa teraz budú môcť stať tieto dva, alebo tieto dva, alebo tieto dva, alebo taktiež to môže byť tento a tento, alebo to môže byť tento a tento. To znamená, že my si vezmeme tento náš výpočet, ktorý sme už počítali, pretože stále ich budeme akoby prezoraďovávať medzi sebou, takže budeme mať permutácie s opakovaním 8, 2, 2, 2, 1, 1 a ešte to musíme totižto vynásobiť. Keď sa nad tým zamyslíte, tak to musíme niečím vynásobiť. No a budeme to násobiť buď permutáciou, variáciou alebo kombináciou. Nás v podstate nezáleží na našom poradí, alebo teda je nám jedno, v akom poradí budú tieto rady a teda sa bude jednať o kombinácie. No a môžu sa tieto prvky opakovať, keď už vieme, že máme kombinácie, bude to s opakovaním alebo bez opakovania. Bude to bez opakovania, pretože určite oba rady nemôžu byť postavené v jednom rade, nemôžu sa teda opakovať, musia byť v dvoch radoch. To znamená, že sa jedná o kombinácie bez opakovania, kedy vyberáme, povedali sme si, dva rady z koľkých radov? Máme 8 radov, to znamená z 8, alebo by sme to mohli zapísať kombinačným číslom. No a našťastie túto prvú časť už máme vypočítanú a teda táto druhá časť, ja si len prepíšem výsledok, teda naša prvá časť je 64 864 800 a naša druhá časť teda bude n je 8, teda 8 faktoriál, lomeno k faktoriál, čo je 2 faktoriál a n minus k faktoriál, čo je 8 minus 2 faktoriál a teda budeme mať 8 minus 2 je 6 faktoriál, takže budeme mať 8 krát 7 lomeno 2, čo sa rovná 4 krát 7, čo je 28. Dúfam, že mi to vyšlo správne. Tak si to poďme skúsiť dať do kalkulačky. A máme teda túto našu odpoveď. Ja si ju len vezmem a vynásobím ju 28 a bude sa to rovnať, to ešte väčšie číslo, máme teda 400 a ďalej tu máme 2, 1, 4, 2, 1, 4, 8, 1, 6, 8, 1, 6 a 1. Takže je to 1 miliarda 816 miliónov 214 400 možností je odpoveď na druhú časť našej otázky. Takže sme si vyskúšali opäť permutácie s opakovaním a vyskúšali sme si ich aj skombinovať s kombináciami bez opakovania.